O čo ide? No tak, ja mám to vyšetrenie a celkom sa ho bojím. Ty sa bojíš vyšetrenia? Človek nikdy nevie. Ešte som veľa toho neskúsil. No, myslím, v živote a tak. Čo si ešte neskúsil? No, tak napríklad poboskať dievča som ešte neskúsil. Erik, teraz fakt preháňaš. Nie, nie, myslím to vážne. Ja neviem, aký to je pocit a chcel by som to skúsiť. Nemohol by som ťa poboskať? To, čo do teba vošlo? Myslím to fakt vážne. Tak fajn, ale nikomu to nepovieš. Nie, nikomu, sľubujem. A bez jazyka. Dobre. Určite si nájdeš dievča, ktoré budeš mať rád a budeš ju boskovať, koľko chceš. If I lay here, if I just lay here.